Keď bývalý hlavný veliteľ armády povie, že jeho krajina sa pravdepodobne nikdy nestane členom NATO, prirodzene to vyvolá pozornosť. Nie preto, že by o členstve rozhodoval on, ale preto, že ide o človeka, ktorý dlhé roky priamo spolupracoval s Alianciou a podieral sa na modernizácii ukrajinských ozbrojených síl. Práve preto sa oplatí pozrieť sa na jeho slová podrobnejšie. Hovoríme o zmene ukrajinskej stratégie, o osobnom názore bývalého veliteľa, alebo o realistickom pohľade človeka, ktorý pozná fungovanie NATO znútra? Podľa mňa je dôležité nehľadať v tejto téme jednoduché odpovede. Oveľa zaujímavejšie je pochopiť, prečo takéto vyjadrenie prišlo práve teraz a čo môže znamenať pre diskusiu o budúcej bezpečnosti Ukrajiny. Najprv sa pozrime na to, čo je podľa dostupných informácií potvrdené. Valerij Zalužný, bývalý hlavný veliteľ ukrajinských ozbrojených síl a súčasný veľvyslanec Ukrajiny v Spojenom kráľovstve, počas stretnutia ukrajinských veľvyslancov vyhlásil, že nevidí reálnu šancu na vstup Ukrajiny do NATO. Zároveň povedal, že približne 12 rokov pracoval na približovaní ukrajinskej armády štandardom aliancie a počas tohto obdobia opakovane počúval, že členstvo je blízko. Následne dodal, že podľa jeho názoru sa Ukrajina do NATO nepripojí. Toto je jeho verejne zaznamenané vyhlásenie. Tu však treba jasne oddeviť fakty od tvrdení. Faktom je, že Zalužný tieto slová povedal. Faktom je aj to, že o prijatí novej krajiny do NATO rozhodujú členské štáty aliancie jednomyselne, nie jednotliví ukrajinskí predstavitelia ani Rusko. Samotné tvrdenie, že Ukrajina nikdy nevstúpi do NATO, je však Zalužného osobný záver, nie je oficiálne stanovisko NATO ani ukrajinskej vlády. Podľa dostupných informácií Aliancia svoju politiku otvorených dverí formálne nezmenila, hoci zároveň neurčila konkrétny termín ani podmienky možného prijatia Ukrajiny. Zalužný svoje stanovisko odôvodnil tým, že Ukrajina podľa neho nespĺňa požadované vojenské štandardy a zároveň kriticky hodnotil pripravenosť samotného NATO na charakter moderných konfliktov. Tvrdil, že Aliancia sa stále vo veľkej miere opiera o doktríny, ktoré podľa jeho názoru nezodpovedajú súčasnému vývoju vojenských technológií. Zároveň však uznal, že členské štáty NATO disponujú technológiami, ktoré Ukrajina potrebuje, napríklad v oblasti protivzdušnej obrany či vesmírnych kapacít. Práve tu sa otvára prvá veľká otázka. Je Zalužného vyjadrenie kritikov NATO, alebo skôr realistickým hodnotením situácie po rokoch vojny? Analytici sa v tomto bode rozchádzajú. Jedna časť odborníkov tvrdí, že jeho slová odrážajú praktické skúsenosti človeka, ktorý pozná možnosti aj limity ukrajinskej armády. Iní upozorňujú, že ide o osobný pohľad bývalého veliteľa, ktorý dnes nezastáva funkciu určujúcu zahraničnú alebo bezpečnostnú politiku štátu. Podľa mňa je preto rozumnejšie nevnímať jeho výrok ako definitívny záver, ale skôr ako podnet na diskusiu o tom, ako sa mení bezpečnostná situácia v Európe. A práve keď sa pozrieme na argumenty podporovateľov aj kritikov členstva Ukrajiny v NATO, ukáže sa, že celá téma je oveľa zložitejšia, než naznačuje samotný titulok. Práve preto je dobré položiť si ďalšiu otázku. Ak Zalužný tvrdí, že Ukrajina podľa jeho názoru do NATO nevstúpi, znamená to automaticky, že rovnaký názor zastáva aj Aliancia alebo všetky jej členské štáty? Podľa dostupných informácií nie. A práve tu sa často miešajú fakty s politickými vyhláseniami. Faktom je, že NATO dlhodobo deklaruje politiku tzv. Otvorených dverí. To znamená, že o prípadnom prijatí novej krajiny rozhodujú výlučne členské štáty Aliancie na základe jednomyselného súhlasu. Zároveň však platí, že neexistuje automatický mechanizmus, ktorý by zaručoval vstup po splnení určitých podmienok. Každé rozhodnutie je výsledkom politickej dohody, bezpečnostných úvah aj aktuálnej medzinárodnej situácie. Podľa dostupných informácií preto Ukrajina zatiaľ nedostala konkrétny termín možného vstupu, hoci viaceré členské štáty opakovane deklarovali podporu jej euroatlantickým ambíciám. Na druhej strane Zalužný upozornil ešte na jednu tému, ktorá možno zostala trochu v tieni jeho výroku o NATO. Tvrdí, že charakter moderných konfliktov sa mení rýchlejšie, než sa menia niektoré vojenské doktríny.
Ako príklad spomenul význam technológií, protivzdušnej obrany, bezpilotných systémov či vesmírnych kapacít. Tu je však potrebné opäť rozlišovať. Ide o jeho odborné hodnotenie, vychádzajúce zo skúseností z vojny. Nie je to oficiálne stanovisko NATO, ani potvrdený záver všetkých vojenských analytikov. Práve v tomto bode sa názory odborníkov rozchádzajú. Časť analytikov súhlasí, že vojna na Ukrajine výrazne urýchlila vývoj technológií a ukázala nové spôsoby vedenia bojových operácií. Podľa nich musia všetky armády, vrátane členských štátov NATO, svoje stratégie priebežne prispôsobovať novým podmienkam. Iní odborníci však upozorňujú, že aliancia už viaceré zmeny zavádza a investuje do modernizácie ozbrojených síl. Podľa ich názoru preto nie je presné hovoriť o tom, že NATO zostalo na úrovni doktrín z minulého storočia. Ide skôr o diskusiu o rýchlosti zmien, než o ich úplnej absencii. Podľa mňa je práve toto najzaujímavejšia časť celej debaty. Verejnosť často vníma otázku členstva v NATO ako jednoduché áno alebo nie. V skutočnosti ide o kombináciu vojenských, politických, diplomatických aj strategických faktorov. Nestačí pozerať iba na schopnosti ukrajinskej armády alebo na vyhlásenia jednotlivých politikov. Rovnako dôležité je sledovať, ako jednotlivé členské štáty vnímajú bezpečnostné riziká, aké podmienky považujú za potrebné a akým smerom sa bude vyvíjať európska bezpečnostná architektúra. A práve tu sa dostávame k ďalšej otvorenej otázke. Ak Zalužný nevidí budúcnosť Ukrajiny v NATO, akú alternatívu vlastne ponúka? Vo svojom vystúpení naznačil, že bezpečnostné záruky by mohli vzniknúť aj mimo existujúcej aliancie. Čo tým myslel? Prečo hovoril o možnom európskom vojenskom bloku a ako sa na takúto myšlienku pozerajú analytici? A práve tu sa dostávame k možno najdôležitejšej časti celej témy. Ak Zalužný hovorí, že budúcnosť Ukrajiny nemusí byť v NATO, neznamená to, že podľa neho krajina má zostať bez bezpečnostných záruk. Naopak. Podľa dostupných informácií vo svojom vystúpení naznačil, že bezpečnosť Ukrajiny by sa v budúcnosti mohla opierať o nové formy spolupráce alebo o európsky vojenský bezpečnostný blok, ktorý by mohol vzniknúť popri súčasných štruktúrach. A práve tento výrok možno prezrádza viac o jeho uvažovaní, než samotná veta o NATO. Treba však zdôrazniť, že zatiaľ ide iba o úvahu, nie o konkrétny plán. Podľa dostupných informácií dnes neexistuje rozhodnutie o vytvorení nového európskeho vojenského bloku, ktorý by nahradil alebo doplnil NATO. V Európe síce existujú viaceré formy obrannej spolupráce, spoločné projekty Európskej únie či regionálne partnerstvá, no ich úloha, právomoci aj vojenské záväzky sa od NATO výrazne líšia. Preto nemožno povedať, že by už dnes existovala pripravená alternatíva. Práve tu sa názory analytikov opäť rozdeľujú. Jedna skupina odborníkov upozorňuje, že európske štáty v posledných rokoch výrazne zvyšujú výdavky na obranu a čoraz viac hovoria o väčšej strategickej samostatnosti. Podľa nich môže byť Zalužného úvaha odrazom dlhodobého trendu, v ktorom Európa preberá väčší diel zodpovednosti za vlastnú bezpečnosť. Druhá skupina analytikov však pripomína, že NATO zostáva základom kolektívnej obrany väčšiny európskych krajín a vytvorenie novej bezpečnostnej architektúry by bolo politicky aj vojensky mimoriadne náročné. Podľa dostupných informácií preto zatiaľ neexistuje zhoda, či by takýto model bol vôbec realistický. Do celej diskusie vstupuje aj ďalší pohľad. Moskva dlhodobo odmieta možnosť členstva Ukrajiny v NATO a označuje ju za nepriateľnú. Zároveň však platí dôležitý fakt, ktorý sa niekedy stráca vo verejnej debate. O prijatí novej krajiny do aliancie nerozhoduje Rusko, ale členské štáty NATO. To znamená, že ruské stanovisko môže ovplyvňovať bezpečnostné prostredie alebo politické diskusie, no samo o sebe neurčuje pravidlá prijímania nových členov. Podľa mňa je práve toto hlavné ponaučenie z celej témy. Zalužného slova netreba čítať ako definitívnu odpoveď na otázku, kam bude Ukrajina smerovať. Skôr otvárajú širšiu diskusiu o tom, ako bude vyzerať európska bezpečnosť po skončení vojny a aké modely spolupráce budú jednotlivé štáty považovať za najspoľahlivejšie. Jedno vyhlásenie
hoci pochádza od veľmi rešpektovaného vojenského predstaviteľa, ešte automaticky nemení oficiálnu politiku ani Ukrajiny, ani NATO. A napokon zostáva niekoľko otázok, na ktoré dnes podľa dostupných informácií nepoznáme odpoveď. Nevieme, ako sa bude vyvíjať bezpečnostná situácia v Európe v nasledujúcich rokoch. Nevieme, aké konkrétne podmienky by členské štáty NATO v budúcnosti považovali za rozhodujúce pri otázke členstva Ukrajiny. A nevieme ani to, či sa myšlienka nových európskych obranných partnerstiev posunie z politických úvah do konkrétnych projektov. Isté je zatiaľ iba to, že diskusia o bezpečnostných zárukách pre Ukrajinu pokračuje a Zalužného vyjadrenie sa stalo jej ďalšou výraznou súčasťou. Práve preto bude podľa mňa v najbližšom období dôležitejšie sledovať konkrétne rozhodnutia a diplomatické rokovania, než robiť definitívne závery z jednotlivých výrokov. Priatelia, aký je váš pohľad na túto tému? Myslíte si, že budúcnosť bezpečnosti Ukrajiny je stále spojená s NATO, alebo sa podľa vás Európa vydá inou cestou? Podelte sa o svoj názor v komentároch. Rád si prečítam rôzne pohľady na túto tému.